čo? Aha. Trpas. Sveťo, čo ti je? Pre trpaslíka. Čo sa stalo? Toto sa stalo. A ja som to videla. Kvôli takto kotol do obrazovky. To si tu trpaslík nemôže ani chvíľku podriemať. Pokoj, Emo. Kuli, máš slovo. Ja som... Ja som... Čo si? Jednoducho si takto do ňoho kopol. Uza, nie. Počkajte. Nechajte ho. Kuli, nikdy si nevedela narábať so smileyfónom. Tak prečo sa k nemu vôbec približuješ? Ale... Prečo nemôžeš byť celý deň v postielke? Alebo niekde inde. Alebo ďaleko od smileyfónu. A hlavne od nás. Dosť už pusa. Čo? Pokojne. Hlavne všetci pokojne. Sveťo? Sveťo, rýchlo do postielky. Sveťo, si v poriadku? Nadýchni sa. Všetci nabok. Smiech, najlepší liek. Ale veď to nie je až také hrozné. Akože nie je? Veď sme prišli o smileyfón.